Viazanie vlastnosti je možné aj vo vnútri blokov, vo vnútri tých opakovacích each blokov. Vytvoríme si zoznam toho, čo máme urobiť. Použijeme na to pole objektov. Každý ten objekt má dve vlastnosti. Ak sme ešte tú úlohu nesplnili, tak hodnota tej prvej vlastnosti urobené je false. Potom nasleduje text toho, čo máme urobiť. Ak ten štvorček začiarkneme, tak tú úlohu sme ako splnili a keď tá naša aplikácia bude fungovať, tak ju môžeme vymazať kliknutím na toto tlačidlo. Ten názov sa mi celkom nepáči. Stačilo by tam len vyčistenie, že vyčistenie hotové. Keď klikneme na to tlačidlo vyčistiť, tak sa zavolá táto funkcia vyčistiť. A na pole tých objektov použijeme metódu filter. Pomocou tejto metódy v tom poli zostanú iba tie prvky, ktoré nie sú hotové. Preto tu máme ten vykričník ako negáciu. Keď je hodnota tej vlastnosti false, negácia bude pravda a čo je pravda, to v tom poli zostáva. Musíme vždy použiť rovná sa, aby sme vyvolali tú reaktivitu. Aby si svelte uvedomil, že to pole sa zmenilo a mohol aplikovať všade príslušné zmeny v tom užívateľskom rozhraní, čiže v tomto zobrazení. Máme tu aj tlačidlo pridaj novú položku. Tu sa nám objavuje defaultný text. Ten defaultný text si ukážeme neskôr, najskôr si ukážeme tú funkciu, že pridaj. Použijeme metódu spoj, pripoj do pola nový prvok, nový objekt, ktorý nebude splnený, takže bude tá vlastnosť splnená nastavená na false a bude tu prázdny reťazec. Opäť musíme použiť rovná sa, pretože tá metóda concat nám vytvára nové pole, nemení to staré pole a chceme vyvolať tú reaktivitu, tak to nové pole priradíme opäť do tej starej premennej. Potom tu máme reaktívnu premennú, že počet zostávajúcich položiek. Keď to bude fungovať, to číslo sa bude znižovať. Teraz by to mala byť trojka, pretože sme už dali, že sme ukončili ten tutoriál Svelte. Teraz by to mala byť dvojka. Zatiaľ to stále nefunguje a tá vlastnosť, reaktívna vlastnosť, počet zostávajúcich položiek bude závisieť od toho pola. Ako náhle sa zmení to pole, tak sa zmení aj jeho dĺžka a tú dĺžku tu budeme používať. Dĺžku pola objektov, kde vlastnosť done je false. Tu máme štýl pre splnený prvok, vybledne. Vďaka tejto vlastnosti priesvitnosť. Čím je to nižšie číslo, tým to je viacej priesvitné. No a tu máme ten opakovací blok. Opakujeme tieto prvky. Tie prvky buď majú triedu hotovo, to je táto trieda, alebo ju nemajú. V závislosti od hodnoty tejto vlastnosti. Ak tá vlastnosť hotovo je pravda, tak majú tú triedu. Ak nie je, tak to zostáva také tmavé. Každý ten prvok toho zoznamu toho, čo treba urobiť, sa skladá začerkávacieho polička. Viažeme to začerkávacie poličko na tú vlastnosť hotovo v tých jednotlivých objektoch. Pretože keď prechádzame tým polom, tak každý prvok toho pola, čiže každý objekt, nazývame takýmto menom. Potom tu máme aj vstupné pole, ktoré sa nám objaví týmto defaultným textom vtedy, keď klikneme na to tlačidlo pridaj nový prvok. Môžeme tú hodnotu samozrejme zmeniť. Ja tam dám text dočítaj knihu moc faktov. No a keď budem chcieť pridať ďalšiu, tak sa mi opäť objaví ten defaultný text vďaka tejto vlastnosti. Bude tam text, čo treba urobiť dovtedy,
pokiaľ nezmeníme my tú hodnotu. Potom sa už bude používať hodnota vlastnosti text toho jednotlivého objektu. Pri vytváraní je ten text prázdny reťazec. Keď tú hodnotu vstupných polí naviažeme, tak sa bude meniť aj hodnota tej vlastnosti text v tých jednotlivých objektoch. Len to musíme ešte dorobiť, aby to fungovalo. Tu máme tie tlačidka. Vidíme, že keď klikneme na tlačidlo pridaj novú položku, tak sa volá tá funkcia pridaj. To je táto funkcia. A keď klikneme na tlačidlo vyčisti, tak sa volá funkcia vyčisti. To je táto funkcia. No a už treba urobiť iba to viazanie. Momentálne to tam nie je. Tak použijeme bind dvojbodka. Checkbox by už mal fungovať. Vidíme, že sa mení ten štýl, pretože teraz je hodnota tej vlastnosti done. Pravda, tedy sa tá trieda aplikuje. Keď to zrušíme, opäť je to tmavé. Skúsime pridať nejaký prvok. Vidíme, že už funguje aj to, čo nám určuje počet zostávajúcich položiek. Vyskúšame, či funguje mazanie. Aj to funguje. Len ešte nefunguje to viazanie tej novej hodnoty. Keď teraz pridám novú hodnotu a chcel by som to zmeniť na novú položku, opäť budeme niečo čítať. Čítaj sériu o Rodenovi, o Perry Rodenovi. Skúsime niečo vymazať. Vidíme, že ten text čítaj sériu Rodenovi sa tu stratil, pretože tá hodnota nie je viazaná. Keď tú hodnotu naviažem, na ten prvok toho pola tudu a pridám nejakú novú položku, daj sa ostrihať a opäť použijem niečo, čo chcem vymazať, tak to daj sa ostrihať tam zostalo, nenaskočilo späť to defaultné, ten defaultný text. Ten defaultný text sa zobrazuje iba vtedy, keď tutok je prázdny text. Tak sa to vytvára s prázdnym textom. Ale ako náhle to zmením a nezabudnem to naviazať tu, tak to už funguje tak, ako sa dá očakávať. Ako chceme.